Ahojte, milí priatelia. Tak pokiaľ sa o svoju pleť staráte a používate žehličky na pleť a vhodne zvolenú kozmetiku, je to veľmi dobré, čo sa týka starostlivosti o vonkajšok vašej pleti. Takisto sa potrebujete starať o pokožku zvnútra. Ako sa starať o pokožku zvnútra? Veľmi dôležitá je konzumácia vitamínu C. Vitamín C podporuje tvorbu kolagénu. Ďalší dôležitý vitamín je napríklad vitamín E, pretože ten podporuje zdravie kožnej bariéry. Vitamín C a vitamín E sa spolu doplňajú, vytvárajú taký synergický účinok. Ďalší dôležitý vitamín, my ho voláme taký anti-aging kráľ, je vitamín A, pretože vitamín A podporuje zdravie pleti, takisto redukuje vrásky a zlepšuje textúru pleti. Dôležité je doplniť aj konzumáciu napríklad omega-3 vo forme výživových doplnkov, pretože omega-3 zamedzujú suchosti pleti a takisto zamedzujú zápalom. Takisto zápaly pokožky alebo iné zápaly. Takže o pokožku sa treba starať, treba sa pozrieť na vašu dennú rutinu, ako sa staráte o pokožku zvonka aj zvnútra. Zvnútra odporúčam ja sama osobne, mám skúsenosti o Swedish Nutra Gold, je to nová rada. Predtým som používala Swedish Nutra Deluxe, ale tým pádom, že treba občas obmieniať tieto výživové doplnky a ich zložky, tak som prešla teraz na radu Swedish Nutra Gold. Táto Gold rada je naozaj vynikajúca, obsahuje až 15 000 mg kolagénu, plus obsahuje vitamíny, ktoré vaša pokožka potrebuje. Ahojte.